História Západoslovenského múzea v Trnave sa viaže na rok 1954, kedy bolo múzeum zriadené pod názvom Krajské múzeum v Trnave. Premenovanie múzea na Západoslovenské múzeum v Trnave bolo v roku 1960. V súčasnosti Západoslovenské múzeum spravuje okrem hlavnej budovy i ďalšie 3 vysunuté pracoviská. Jedným z nich je Šándorov dom, v ktorom sídli knižnica, ďalej Múzeum knižnej kultúry, ktoré sídli v budove bývalého kňažského seminára, ktorý zriadil Mikuláš Olách. A poslednou budovou v správe Západoslovenského múzea je Dom hudby Mikuláša Šnajdra Trnavského, v ktorom sa v súčasnosti nachádzame, a nachádza sa tu i expozícia venovaná tomuto veľkému Trnavčanovi Mikulášovi Šnajdrovi Trnavskému. Hudobná zbierka, hudobný fond, ktorý spravuje Západoslovenské múzeum od roku 1978, kedy bol presunutý z Ústavu hudobnej vedy zo Slovenskej akadémie vied práve do správy Západoslovenského múzea, obsahuje väčšinou pozostalosť Mikuláša Šnajdra Trnavského. Vlastne celý fond tvorí základ jeho pozostalosti. Okrem iného sa v tomto fonde nachádzajú i archívne dokumenty, archívny materiál, ktorý sa viaže na históriu hudby v Trnave. Nachádzajú sa tu rôzne fotografie alebo stuhy, odznaky a dokumenty o založení hudobných telies, ako boli napríklad Nadsombaty Dalarda alebo Tirnaver Kirchen Musikverein, ktorý pôsobil v Trnave v rokoch 1834 až 1898. A samozrejme sa tu nachádzajú dokumenty k cirkevnému hudobnému spolku, ktorý pôsobil pri dome svätého Mikuláša. Samotná pozostalosť bola odborne skatalogizovaná pracovníkmi Západoslovenského múzea a bola systematicky rozdelená do viacerých celkov. Základ tvoria rukopisy Mikuláša Šnajdra Trnavského, ktorých je zachovaných a v zbierke uložených do 600 kusov. Potom sú to stlačené diela, ale aj rukopisy rôznych iných skladateľov, s ktorými Mikuláš Šnajdr Trnavský buď spolupracoval, alebo nejakým spôsobom čerpal z ich tvorby. Obidva tieto celky sú rozdelené ešte na sakrálnu hudbu a na svetskú hudbu. Ďalšiu časť tvoria rôzne dokumenty, ktoré sa viažú na činnosť a činorodú aktivitu Mikuláša Šnajdra Trnavského. Nachádzajú sa tu rôzne dokumenty, nachádza sa tu množstvo jeho publicistickej činnosti, ale i činnosti a práce, ktorú robil v rámci rôznych monografických diel. Ďalej sa tu nachádza súkromný archív Mikuláša Šnajdra, v ktorom sa nachádza množstvo fotografií aj zo súkromia, zo jeho rodinného života, ale nachádzajú sa tu aj fotografii z rôznych aktivít, ktoré sa odohrávali v Trnave, v rôznych hudobných produkcií, ktoré cirkevný hudobný spolok poriadal pod vedením Regenschoryho Mikuláša Šnajdra Trnavského. Mapuje teda hudobný život Trnavy od 20. rokov až po 60. roky 20. storočia. V nemalej miere sú tu zastúpené jeho rôzne literárne diela, ktoré pre zaujímavosť sú písané v slovenskom, nemeckom, maďarskom, ale i v latinskom jazyku. Veľmi bohatý fond obsahuje jeho knižnica, ktorá obsahuje diela rôznych svetových literátov, básnikov a tvorcov 20. storočia. Mikuláš Šnajdr Trnavský počas svojho aktívneho života, počas tvorivého života vytvoril viacero monumentálnych diel sakrálnej hodnoty a vlastne tým vstúpil do povedomia takmer všetkých katolíkov na Slovensku. Vieme veľmi dobre, že bol spolutvorcom cirkevného jednotného katolíckeho spevníka, ktorý zostavoval na požiadanie spolku svätého Vojtecha. Na tomto diele pracoval temer 15 rokov, čerpal z diela Cantus Catholici aj z novších kancionálov a dokonca v tomto jednotnom katolíckom spevníku sa nachádza okolo 226 jeho autorských diel. Okrem sakrálnej hudby, omšových diel, ktoré sa nachádzajú v Šnajdrovej pozostalosti, nachádza sa tam i množstvo diel, ktoré sa viažú na počiatky jeho tvorby.
Jednou z nich je skladba Letí Havran letí, ktorá bola akoby pilotná a prvá, na ktorej si vyskúšal tvorbu umelej piesne. Zhudobnil báseň Svätozára Hurbana Vajanského Letí Havran letí, ktorú potom predniesol alebo odprezentoval na matičných slávnostiach v Martine, počas ktorých mu samotný autor Svätozár Hurban Vajanský udelili prívlastok Trnavský. Ďalšie veľmi zaujímavé zbierky, ktoré sa viažú na jeho tvorbu umelej slovenskej piesne, je trebárs zbierka Zo srdca, ktorá sa viaže na obdobie vzniku prvej hudobnej školy na Slovensku v Bratislave, a on práve bol jedným z tvorcov učebnice pre tieto hudobné školy a vlastne vytvoril zbierku Zo srdca, kde zhudobnil básne Ferka Urbánka. Z tohoto cyklu sa tu nachádza za viacero piesní, ktoré sa postupom času stali na Slovensku veľmi známymi a môžeme smelo povedať, že temer zľudoveli. Jedna z piesní alebo takých hymnických piesní je Hoj, vlasť moja, ktorá v istom období, v čase, keď tvoril hlavne pre zborové telesá a v spolupráci s Milošom Rupertom, ktorý bol vtedy riaditeľom Slovenského rozhlasu, dokonca prvé tóny tejto piesne sa stali zvučkou Slovenského rozhlasu. Nemalú pozornosť si určite zaslúži skladba Ružičky, ktorá sa tiež nachádza v tejto zbierke, ktorá je mimoriadne populárna. Okrem iného môžeme spomenúť i jeho úplne prvú zbierku, ktorú vydal ako absolvent Pražského konzervatória, a práve v nej sa nachádza zharmonizovaná hymnická báseň Nad Tatrou sa blízka. Fond obsahuje i ďalšiu veľmi zaujímavú zbierku Slzy a úsmevy, v ktorej sa nachádza práve spomínaná pieseň Letí Havran letí. Okrem iného zbierka obsahuje temer všetky omšové diela Mikuláša Šnajdra Trnavského, ktoré si zasluhujú mimoriadnu pozornosť v rámci cirkevnej sakrálnej tvorby, a ktoré komponoval aj vďaka tomu, že počas svojho aktívneho života pôsobil ako riaditeľ cirkevného hudobného spolku pri dome svätého Mikuláša. Na sklonku svojho života skomponoval svoju jedinú symfóniu E-moll a nazval ju Spomienková, ktorá je v podobe faksimile vyinštalovaná aj v expozícii. Celkom veľkú pozornosť zaberá v jeho tvorbe aj orchestrálne dielo Slovenská suita, ktorú máme tiež vyinštalovanú v expozícii, ale pozornosť by som upriamenila na celkom zaujímavé dielo, na ktorom pracoval takmer celý život, a podarilo sa mu to až v roku 1941, kedy na doskách Slovenského národného divadla odznela jeho jediná opereta Belarosa, ktorú dirigoval Drahoš Želenský, a hlavnú rolu v operete odspievala jeho preferovaná operná speváčka Mária Kišoňová-Hubová. Zaujímavú časť pre prezentačné účely mimoriadne atraktívnu tvoria predmety, ktoré sa týkajú jeho osobného života. V priebehu roku 2015 a 2016 Západoslovenské múzeum ako jedno z ďalších mnohých inštitúcií na Slovensku vstúpilo do digitalizačného procesu, ktorý bol pod záštitou Slovenského národného múzea, a v rámci neho sme zdigitalizovali časť rukopisov, myslím tým číslo okolo 200. V súčasnosti sa fond naďalej digitalizuje, dokonca máme v rámci múzea vytvorené digitalizačné stredisko, v ktorom je v súčasnosti viac ako 600 rukopisov Mikuláša Šnajdra Trnavského zdigitalizovaných. Okrem expozície venovanej tomuto hudobnému skladateľovi na druhom poschodí Domu hudby sa nachádza i expozícia venovaná dobru, výrobcovi dobra, Johnovi Dopierovi, rodákovi zo Slovenska, ktorý tam odišiel spolu s rodinou v roku 1908 a spolu so svojimi bratmi sa venovali výrobe tohoto svetoznámeho hudobného nástroja.
V expozícii sa návštevníci môžu dozvedieť množstvo informácií tiež zo súkromného života rodiny Dopierovcov, ale môžu tu vidieť aj unikátne rezofonické nástroje, ktoré počas existencie a trvania veľkého hudobného festivalu Dobrofestu boli darované priamo do zbierok Západoslovenského múzea v Trnave.